Ale je to, je to úplne pochopiteľné, že niektorí ľudia nespoznávajú nejaké umelecké ikony. Taký ten pseudointelektualizmus je u nás dosť rozšírený. Ja som počul takú vtipnú príhodu, že sa prechádzal v Rakúsku, a to bol Rakúšan, po nejakom nábreží, a zrazu tam bola pred ním socha Johana Wolfganga Goetheho. A on sa tak zastavil pred tým a takým tým znaleckým pohľadom hovorí, že na ja, Friedrich Schiller. Eine kleine Nachtmusik. Da, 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 da.